Dobrý deň a vitajte. Som váš obchodný sprievodca a v tomto úvodnom videu vás prevediem obchodným konceptom priemyselných systémov Stryker, Thermopulse a ION. Mojou úlohou je vysvetliť vám, pre koho je táto obchodná spolupráca určená, ako je celý model nastavený a akým spôsobom sa môžete stať oficiálnym obchodným partnerom týchto technológií. Toto video slúži ako vstup do obchodnej videosérie, ktorá postupne a transparentne vysvetlí všetky podmienky spolupráce. Stryker, Thermopulse a ION tvoria ucelený priemyselný energetický systém. Nejde o riešenia pre rodinné domy ani o spotrebný tovar. Ide o technológie určené výhradne pre stredné a veľké objekty, ako sú výrobné haly, logistické centrá, hotely, nemocnice, školy a ďalšie prevádzky s vysokou a dlhodobou spotrebou energie. Obchodná spolupráca je otvorená pre jednotlivcov so skúsenosťami v predaji technických alebo energetických riešení, pre obchodné spoločnosti, existujúce obchodné a servisné siete, ako aj pre firmy pôsobiace v oblasti kúrenia, energetiky alebo priemyslu. Nie je rozhodujúce, či ide o jednotlivca alebo firmu. Rozhodujúce sú skúsenosti, seriózny prístup a schopnosť profesionálnej obchodnej komunikácie v priemyselnom segmente. Základom spolupráce je predajná licencia. Obchodný partner získava oficiálne právo predávať systémy Stryker, Thermopulse a ION na základe mesačného licenčného poplatku. Tento mesačný poplatok nie je provízia, ale licencia na predaj, ktorá zabezpečuje jasné obchodné podmienky, ochranu trhu, prístup k technickému a obchodnému know-how a podporu zo strany výrobcu a vývojového tímu. Každý obchodný partner dostane kompletnú zmluvnú dokumentáciu, v ktorej budú transparentne a jasne uvedené všetky podmienky spolupráce. Zmluva upravuje licenčné podmienky, rozsah predajných práv, formu podpory zo strany výrobcu a dlhodobý rámec spolupráce. Cieľom je stabilné, férové a dlhodobé partnerstvo, nie krátkodobý alebo neprehľadný obchodný vzťah. V nasledujúcich videách sa budeme samostatne a detailne venovať presnému obchodnému modelu, výhodám licencie, podpore predaja a marketingu, očakávaniam na obchodného partnera, zapojeniu výrobcov a výrobnej kapacity, ako aj dlhodobej stratégii rozvoja obchodnej siete v rámci Európy. Každá téma bude spracovaná samostatne, vecne a bez marketingových skratiek. Ak hľadáte seriózny priemyselný produkt, jasné podmienky, zmluvne ošetrenú spoluprácu a dlhodobý obchodný model, ste na správnom mieste. Odporúčame pokračovať sledovaním nasledujúcich obchodných videí, kde pôjdeme viac do hĺbky jednotlivých tém. Ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa na spoluprácu.